Najhoršie oleje, ktoré by si nemal používať na prípravu jedál. Bunky v našom tele sú ohraničené bunkovými membranami, ktoré zabezpečujú tzv. Bunkový transport a kontakt s vonkajším prostredím v našom organizme. Tieto bunkové membrany sa skladajú z tukov, ktoré ty konzumuješ. Chceš, aby bunkové membrány púšťali dobré veci dnu a zlé veci zadržiavali vonku. Ak ale konzumuješ omega-6 oleje zo semien, tvoje bunkové membrány prestávajú fungovať optimálne. A medzi tie najhoršie oleje, ktoré by si nemal používať, patria rastlinné oleje, ako slnečnicový olej, sojový olej a repkový olej. Tieto oleje sa nachádzajú a používajú v rôznych procesovaných jedlách, v reštauráciách, šalátových dressingoch, hranolkách a sú veľmi pre teba škodlivé. Sú veľmi nestabilné, čo potom spôsobuje nestabilné bunkové membrány, čo má potom za následok oxidatívny stres. Omega-6, ktoré sa nachádzajú v týchto rastlinných olejoch, sú veľmi vysoko zápalové a môžu poškodiť mitochondriálnu DNA. Ak by si nevedel, tak hlavnou úlohou mitochondrií je výroba energie. Čo teda používať miesto rastlinných olejov? Za mňa je to jednoznačne ghee maslo, bravčová masť alebo iné živočíšne tuky. Tieto varianty sú zdravšie, stabilnejšie a tvoje bunkové membrány budú fungovať oveľa optimálnejšie.